Každý z vás si určite kúpil kameru, ktorá má RF-kový bajonet, ale vlastníte objektívy, ktoré sú AF-kový bajonet a čo spravíte alebo ako ich urobíte, aby ste to spojili. No a na to tu je len jedno riešenie. A je to práve táto šikovná vec od Canonu. Takže moje meno je Karol Rác, umelecké meno Calebris, no a dneska tu máme túto nádheru od Canonu, čo je redukcia z RFK na AF. Túto redukciu som potreboval hlavne z toho dôvodu, že ja si viem požičať a vlastním nejaké AF objektívy, ktoré proste na môj Canon R10, ktorý má RF-kový bajonet, neviem dostať. Tým pádom som musel zvážiť, že investujem 100 € do nejakej takejto vecičky. Čož je jednoduchá redukcia z RFK na krásne AF. Možno sa pýtate, prečo to stojí práve 100 €, čož je celkom dosť. Na redukcie ani nie, ale OK. Je to jedna z najzákladnejších redukcií, ktoré majú v sebe ešte aj zabudované piny, ktoré teraz momentálne môžete vidieť. A tie piny vám umožňujú všetky rôzne stabilizácie, autofokus a rôzne proste veci, čo majú vaše objektívy. Takže za tú cenu sa to fakt, že oplatí. Aj momentálne vidíte, môj Canon R10 má RF-kový bajonet a ja potrebujem reducnúť na to AF-kové objektívy, čo znamená, že si to iba takto rýchlo, krásne ktorý vám ráno ešte aj zhrubší tú kameru, čož vyzerá mohutnejšie a kľudne aj viac cool. Mám tu objektív Canon 50, čo je EF, je to 1.4 a je to veľmi svetelný objektív. A tým pádom, že tam mám nasadenú tú redukciu, tak ja si na to krásne viem dať môj objektív a bum. A sme ready a môžeme šutovať. Ale nemal som problém s tým, že by sa tam piny zasekávali, nemal som s tým vôbec problém. Možno je to aj z toho dôvodu, že to má možno že niečo cez 4 mesiace, čiže je to stále nejaká nová vec. Ale proste jednoducho ono sa to nasekne na ten a reálne mám to zhrubší a vyzerá to oveľa viac cool. Celý ten objektív proste je to halus, je to dobrá vec a určite to každému odporúčam, čo máte nejakú R10, R50, určite to vlastnejšie, ale určite keď máte nejaké R-ko, R5, R5C, ja neviem, proste všetky, tak určite budete využívať tie redukcie. Momentálne sa to predáva v takej istej cennej kategórii za 100 €, ale použite to nájdete kľudne za 80 € a kľudne aj nižšie, len si dávate pozor na poškodené piny alebo na nejaké nedostatky, čož pri redukcii určite neodporúčam, pretože je to redukcia, ktorá vám ide z foťaku na objektív, čiže je to presne tá medzivec, kde by ste nemali mať žiadnu puklinku a nič. Je to pomerne ľahká vec, má to len 110 gramov, takže až tak vám to nezaváži váš celý rig, čo budete mať, takže je to úplne v pohode. Len teraz neviem, či sa tých 110 gramov ráta aj s krytkami, ale asi bez krytiek. Aby ste si nemysleli, že to je proste nejaký obyčajný kúsok plastu, tak je to fakt, je to kovové telo, ktoré reálne je tvrdé jak blázon a je jednoducho odolné voči vlhkosti a prachu, takže ja som s ním točil, aj keď jemne pršalo, takže úplne na pohodu všetko mi to zvládlo, mám to aj footage, sme točili sa že sochu a úplne na pohodu, nič sa s tým nestalo, všetko funguje doteraz, takže kľudne aj do nejakého dažďu viem to odporučiť, ale nemáte to odo mňa, pretože ak sa s tým niečo stane, nemáte to odo mňa, nikdy som tu nebol. Hlavný dôvod, prečo som do tejto redukcie šiel, je, že ja keď si požičam objektívy, tak si požičam EFK, pretože povedzme si na rovinu, RF objektívy sú celkom dosť drahé a niekedy budžetovo na to nemám, takže si viem poskytnúť EF objektívy, ktoré sú lacnejšie, ktoré majú dosť podobný výkon a keď to má clonu 1.4 ako táto 50, tak mi to úplne stačí a je to strašne svetelné objektív, len si potom dávate pozor na nedostatky odstrania, čo sa mi už tiež podarilo. Čiže ak ste na začiatku a potrebujete fakt vyriešiť tento problém, ako si na RF-kový bajonet dáte EF-kové objektívy, tak je tu presne táto vec, že je tu tá redukcia. Redukcií máte veľmi veľa možností, máte od 300-400 eurových až po nejakých 20 eurové, ale pozor, tie, ktoré už idú pod stovku, nemajú piny a autofokus a nič, stabilizáciu vám to nebude dávať, čo majú objektívy, takže na to si dávajte veľký pozor. Preto si myslím, že táto vec od Canonu za 100 € je veľmi užitočná a až tak to nezabolí v peňažníku. Takže to by bolo od nejakého ďalšieho príslušenstva. Ak sa vám videjko páčilo, ak bolo užitočné, samozrejme mi to nezabudni zanechať like, odber, veľmi to pomôže. Napíš mi aj do komentárov, čo si myslíš o tejto redukcii a aký máš ty na to názor. Môj názor osobný je na to, že je to veľmi užitočná vec, veľmi dobrá vec a poskytuje mi to pomerne cena výkon. Takže moje meno bolo Karol Rác, umelecké meno Calebris, no a vidíme sa u ďalšieho videjka, takže čaute.